KVD je strojárska spoločnosť zameraná na vývoj strojov a zariadení od koncepčného návrhu až po vypracovanie detailnej výrobnej a dielenskej dokumentácie. Zameriavame sa predovšetkým na vývoj stavebných, zemných a agrolesníckych strojov. SolidWorks využívame od nášho vzniku, to je od roku 1997, a sme ako prvá spoločnosť na Slovensku, ktorá začala používať tento CAD. Máme v súčasnosti 12 licencií rôznej úrovne, plus využívame nástroj na správu dát PDM a takisto využívame SolidWorks Simulation na pevnostné výpočty a analýzy. Projekt pásového agrolesnického traktora začali riešiť v roku 2009, ale už pred týmto rokom sme mali takú útpelú myšlienku určitým spôsobom mechanizovať prebierku a ťažbu dreva. Prebierka lesa je taká šetrnejšia k životnému prostrediu a práve pri týchto prebierkach sa využívala buď malá mechanizácia, alebo sa využívali zvieratá ako kone. Súčasťou zadania bolo, že to musí byť v podstate vozidlo, ktoré bude na pásových podvozkoch, aby malo priechodnosť v lese medzi stromami. Ďalej, aby to malo prednú rampovaciu radlicu a ďalej, aby to malo ešte zadný štít spolu s navijákom, ktorým si môže približovať jednotlivé odpílené stromy. Výhoda SolidWorks je v tom, že mám reálnu predstavu o 3D rozmery tej danej súčiastky. Môžem si to namodelovať a môžem si to vlastne odskúšať, pootáčať v tom programe a vidím to reálne ako skutočnú súčiastku. Pri vývoji PATA bolo veľmi dôležité splniť prísne požiadavky noriem z hľadiska bezpečnosti, spoľahlivosti a pevnosti konštrukcie. Tieto požiadavky sme riešili s pomocou modulu SolidWorks Simulation, v ktorom sa dajú robiť pevnostné analýzy, únavové analýzy a dynamické analýzy. Modul SolidWorks Simulation je veľmi silný a intuitívny nástroj. Veľmi jednoduchým spôsobom sa zadávajú podmienky pre konštrukciu, dajme tomu jednoduchým ukázaním na plochu. Poviem, ako sa tá plocha správa v reáli, že dajme tomu otočne uložená. Samotný výpočet prebieha veľmi rýchlo, dá sa povedať, že je to interaktívne. V podstate optimalizácia návrhu konštrukcie nezdržuje projektantov a konštruktérov pri návrhu. Preto sme schopní každý diel konštrukcie optimalizovať z hľadiska pevnosti a z hľadiska hmotnosti a z hľadiska iných parametrov. SolidWorks nám pomohol hlavne eliminovať chyby pri tvorbe dokumentácie. To znamená, že sme ušetrili nemalé prostriedky pri výrobe prototypov alebo pri procese montáže. Tým, že používame tento software už 18 rokov, máme určité skúsenosti, ktoré nám umožňujú ich odozdávať aj ďalším zákazníkom. Máme tu špecialistu na hydraulické a pneumatické systémy, máme tu špecialistov na oceľové konštrukcie, špecialistu na zabudovanie motorov. Máme veľmi úzkú spoluprácu aj s centrálou SolidWorksu, aj zastúpením pre Českú a Slovenskú republiku s tým, že ak vieme pomôcť, tak pomáhame aj ďalším zákazníkom s využívaním SolidWorksu pri ich práci.